Pretože sama naša asistentka by to nedokázala. Krása, lebo televízor. Že nezúfajte, valentínsky ples Červeného kríža pokračuje ďalej. A kto nemá šancu dneska vyhrať, hrá úplne isto na budúce. Štvrtý valentínsky ples. Takže nezúfajte, nebuďte smutní a tešíme sa. A ja už nechávam slovo našej kapele, ktorá nás tu veľmi dobre baví. Ďakujem, milí priatelia.